Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a odporučiť vám nejaké kamenárstva, keďže ja som robil raz pomocníka na cintorínoch, aj keď nemám nič z týchto videí. Z jedného videa, čo som natáčal vlastne za jedno video, mi poslali 20 eur, keď som odporučil vlastne. Tu by som vám chcel odporučiť dve kamenárstva, dve alebo tri, neviem. To jedno by malo byť vlastne jedno pod dvomi názvami. Ale všetky kontaktné údaje, odkazy a tieto veci si nájdete pod videom v texte, v popise. Ako prvé je tu Andrasi kamenárstvo, kde robia vlastne pomníky zo zuly, mramoru, umelého kameňa, realizácia a montáž, servis a údržba kameňa. Kamenárstvo Andrasi pôsobí na slovenskom trhu od roku 1997. Tuto máte vzorkovú predajnú v Bratislave, na Trnavskom mýte Sancova, hlavná tržnica. Aj keď nikto mi neposlal peniaze ani nič za video. Tuto máte pomníky, písmo. Informačná cena pomníkov a súprava do zuly alebo mramoru od 600 eur. Jednohroby. Dvojhroby. Tu máte dvojhroby. Všetko si nájdete hore. Tuto máte doplnky. Doplnky ako sú kríze, kovové, kahance, všelijaké takéto veci. Tuto máte námety. Vyzerá to, ako keby to bolo vygravírované alebo vypálené vlastne na tom pomníku kameni. Tuto máte materiály. Aj tak nikto neplatí za videá. Iba raz mi poslalo to kamenárstvo, postovo poukazko 20 eur. A raz mi jeden chlapík poslal 50 eur a to bolo asi najviac. Je tu vlahovická zúľa, verde marina, paradiso, impala, svetská zúľa, umelý kameň, aurora, Bahama, hnedý tarn, tiska zúľa. Tu máte ceník. Pomníková súprava do 600, zakrytie jednohrobu od 600, jednohrob do zuly alebo mramoru od 1600, dvojhrob do zuly alebo mramoru od 2050, tak vám odporúčam. Tuto je tiež kamenárstvo, portál o kamenárstve a kamenárskych službách. Tiež kamenárstvo Andrasi. Vlastne z Galanta. Tiež tu majú veci, doplnky, one na zulu. A takéto veci. Ďalej ich nájdete aj na Facebooku. Kamenárstvo Andrasi. Tuto majú fotku titulnú valníka svojho. Toto majú, tuším, dielňu.
Ja už na Facebooku nie som. Tuto máte fotky ich výtvorov, čo robia. Ten album mi neukáže, keďže nie som na Facebooku. Vlastne Galanta Slovakia. Tak vám odporúčam aj Facebook. A ďalej je tu kamenárstvo Martinský cintorín, ktorý vám chcem tiež odporúčiť. Je to vlastne Pečnianska 33, Bratislava. Určite poznáte Martinský cintorín. Tiež tu máte jedno hroby. Dvojhroby. Vlastne dvojhroby, jednohroby, urnové pomníky. Máte tu aj pomníky pre zvieratka. Kamen do interiéru. Náhrobné doplnky rekonstrukcie hrobov. Všetky odkazy nájdete pod videom vlastne v texte popise. Tuto je vlastne kamenárstvo Bedrock, to by malo byť ten Martinský cintorín. Náhrobné kamene a pomníky. Písmo. Mená sú vlastne cenzurované. Tu máte služby, realizácie, náhrobné kamene, materiál, zula, mramor, sekanie, zlatenie. Náhrobné doplnky, kahance, fotky, takýto pomník je otvorená kniha, nádoby na urnu, svietniky, vázy, takže vám veľa odporúčam. Tak to by asi bolo všetko, veď aj tak mne nikto neplatí za videá. Jak som už hovoril, iba párkrát mi poslali, po 20 eur najviac 50. Ináč nemám nič z týchto videí, ale poteší ma každé pozretie, like, odber a komentár. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka mojej reklamy, týchto dvoch kamenárstiev. Tak vám teda veľmi pekne ďakujem a odporúčam kliknúť na odkazy pod videom. Tak sa majte pekne a ahojte, čaute.